Izba 502. Do Kentucky sme prišli krátko pred západom slnka. Budova sa týčila nad stromami ako obrovská sivá loď, ktorá straskotala na kopci. Vietor sa opieral do rozbitých okien a vydával zvuk, ktorý sa nedal úplne zaradiť. Nebolo to kvílenie, skôr dlhý, únavný výdych. Sprievodca nám povedal základné fakty, ako kedy si tu liečili pacientov s tuberkulózou, v časoch, keď ešte neexistovali účinné antibiotika. Znamenala táto diagnóza často pomalý a dlhý koniec. Dlhé mesiace izolácie, otvorené balkóny aj v zime. Studený vzduch ako liečba. A keď pacient zomrel, tela vraj potichu odvážali tunelom, ktorý dnes všetci poznajú ako keď sa zotmelo. Budova úplne zmenila atmosféru. Na chodbe sa zvuk krokov vracal späť s oneskorením. Ako by si nikdy nekračal sám, svetlo batériek vytváralo ostré kužele, ktoré sa lámali a staré dlažice a olúpujúca sa farba na stenách. Rozhodli sme sa rozdeliť. Ja som išla s kamerou na 3. poschodie. Vraj, tam ľudia často počujú detský smiech. Prvé minúty sa nič nedialo. Len škrípanie kovu a občasný vietor. Otvorila som dvere do jednej z izieb. Prázdna. Staré lôžko bez madrace. Stena s olúpanou farbou, ktorá vyzerala ako mapa neznámej krajiny. A potom som to začula. Nie smiech, nie kroky, dýchanie. Bolo slabé a prerušované, ako keď niekto lápa po vzduchu. Zastavila som sa, zasla som baterku. Tma v tej budove nie je obyčajná tma. Je hustá a má váhu. A v tej tme som si uvedomila, že to dýchanie nejde z chodby. Išlo spoza mňa. Otočila som sa prudko, zapla som svetlo a nič. Len posteľ, stena, okná. Ale vzduch bol chladnejší než pred chvíľou a mala som zvláštny pocit, že som niekoho vyrušila. Keď som zišla o poschodie nižšie, stretla som Marka. Tvrdil, že v jednej z miestnosti počul, ako niekto potichu povedal play. Myslel si, že si robím srandu. Ja som si myslela, že si robí srandu on. Nikto z nás nepriznal nahlas, ale atmosféra sa zmenila. Už sme sa nesmiali. Rozhodli sme sa ísť do tunela. Baterky sa rozsvietili silnejšie, srdce mi búchalo až v krku. Kroky pokračovali a potom sa zastavili. A úplne zreteľne v tom betónovom chlade zaznelo stay. Bolo to slabé, ale jasné. Nikto z nás to nepovedal. Nikto. Stáli sme tam ešte pár sekúnd, ktoré sa zdali ako hodiny. A potom Mark otočil baterku smerom k stene. Na betóne bola vlhkosť a v tej vlhkosti malé otlačky. Nie topánky. Malé bose chodidlá. Viedli smerom k nám. A končili presne tam, kde sme stáli. Rozbehli sme sa späť hore. Bez slov, bez natáčania a bez hrdinstva. Keď sme vyšli na chodbu 3. poschodia, svetlá v oknách sa mierne pohybovali. Vietor zovsilnel, ale niečo bolo iné. Dvere na konci chodby, izba 502. Boli zatvorené. Sprievodca nám vravel, že tam je vstup obmedzený. Že sa tam často hlásia zvláštne javy. Dvere sa pomaly pootvorili, bez zvuku, len úzky pás tmy. A z tej tmy vyšiel pocit, nie obraz, nie postava. Pocit, že niekto stojí tesne za nimi a čaká. Mark ustúpil, ja som nedokázala. Urobila som krok dopredu a v tom sa dvere zabuchli tak prudko, že sa ozvena niesla celým poschodím. V tom momente sa všetko rozsvietilo, núdzové svetlá na chodbe sa samé zapli, červené, slabé a blíkajúce. A v ich svetle som na konci chodby uvidela postavu. Stála tam, nehýbala sa. Vysoká, tenká, s hlavou mierne naklonenou. Baterka mi vypadla z ruky. Keď som sa po ňu zohla a znovu sa pozrela hore, chodba bola prázdna. Na druhý deň sme si púšťali záznam. V tuneli bolo počuť kroky. To sme vedeli. Medzi nimi úplne jasne zaznelo niečo iné. Hlas. Ženský a tichý, vyčerpaný. Don't leave. Nikto z nás to nepovedal. A keď kamera zachytila chodbu pred izbou 502 v poslednom frame, tesne predtým, než záznam skončil, bolo vo dverách vidieť ruku. Bledú, s dlhými prstami. Držala sa rámu. Ako by sa bála, že ak ju pustí, zostane sama.
Odtedy mám jeden problém. Niekedy v noci, keď je úplne ticho, počujem dýchanie, slabé a prerušované. A vždy tesne predtým, než zaspím, mám pocit, že niekto stojí pri mojej posteli a čaká. Nie nahnevanie, nie agresívne. Len čaká. Ako pacient, ktorý už roky leží v posteli a nechce zostať sám v tme. A vždy, keď zavriem oči, počujem jedno jediné slovo. Stay. If you had a choice, would you hunt a funeral home? If you had a choice, would you hunt a funeral home? Does this room make anyone nervous?